Takže čaute ľudia, vítam vás do Promen TV u môjho prvého videa. Takže poviem vám tu čo a ako, čo hrám, ako budem vydávať videá. Takže už ste si určite všimli, že točím cez Bandicam. Hrám práve hru Tanky Online. Videá budem vydávať podľa toho času, ako sa vám bude páčiť moja tvorba, koľko času budem mať, potom ako sa mne bude chcieť a podľa toho, že ako budem s mojím počítačom na tom, lebo teraz ho mám dosť zavírusovaný a predsa sa len trošku seká, tak to nie je také dobré, ale len to chce zlepšiť. Inak kamoš tiež natáča, volá sa Dorasty. Takže podporte aj jeho lajkom, odberom, možno aj komentom a mňa. Vlastne toto video bude trvať iba také tie 3 minúty ešte, pretože nemám teda